Výkony sú dobré na odsledovanie výsledovkových účtov v rámci stredisk. Napríklad v maloobchode môžeme odsledovať náklady a výnosy jednotlivých predajní. Príklad, máme predajňu v Košiciach. V Bratislave. Po prípade, ak prevádzkujeme e-shop, môžeme sledovať v rámci výkonov aj e-shop. Pridať záznam môžeme aj Alt S. Cez lupu skontrolujeme všetko v poriadku.